Zažila som akože online útoky od trollov, alebo aj od mladých chlapcov, ktorí sa snažili útočiť pojedno na môj výzor, alebo na to, ako sa správam. Toto častokrát počujete od dievčat, od chlapcov málo kedy a to vychádza z ich biológie. Chápeš? To je úplne vytrhnuté z kontextu. No oni to zostriali tak, aby to vyzeralo, že ty reaguješ na to, čo povedala ona. Áno. Ale ty si nemal šancu vedieť, aké otázky ona dostala. Ja som sa s tým prašivým hadom rozprával hodinu, opäť už na skle prevažne, a oni povystrihali tie moje časti toho rozhovoru, ako keby som reagoval na to, čo hovorí Lejkta. Ako dialog. Áno, ale ja som netušil, čo ona rozpráva, to nebola reakcia na to, ty sprostý dement. Erik Adamson, daj nám ešte raz priestor, daj nám ešte raz šancu. Ale v diskusii. Áno, Erik Adamson, ty A prašivý... Schneidl. A my dvaja. Tomu ver. Poďme, že my dvaja versus Erik Adamson a Schneidl do kráľa na ťahu. Alebo nech si vezmu aj tretieho nejakého. Lejktu. Dobre, Erik Adamson, Schneidl a Lejkta versus my dvaja a budeme si to točiť aj my, aj vy. Tak nás nemôžete zase znova zapáliť, vy hadi. A to zavesíme. To bude fér. Normálne sa ukáže si normálne, že si chlap a vieš si to normálne s niekým rozdať v normálnom férovom dueli. A ne, že si niekoho nahráš a potom si ho účelovo postriháš, tak jak ti to sedí. Normálne ukáž, že si normálny chlap, Erik. Postav sa tomu z očí v oči. A potom možno budeš ten drsňák feminista, ktorého Schneidl už zháňa už nejakú dobu. Me and the devil.